Ahojte, vítajte pri ďalšom, ak dobre počítam, tak 27. videu. Máme tu také zvláštne svetlo, lebo akurát z tejto strany nám svieti, ale veď snad nie je dôležité, aby ste ma videli, ale aby ste ma počuli. Začali sme s témou ľudské telo. Poďte, zopakujeme si. Čiže hlava. Ideme také hlavné veci, dobre, ktoré potrebujeme vedieť. Hlava. Ja to skúsim trošku. Možno takto to bude lepšie. Hlava je der Kopf. Na hlave auf dem Kopf wachsen rastú vlasy a to sú die Haare. Potom máme tvár a to je das Gesicht, uši, počúvame nimi organ, čiže sú to or, jedno je das or, orn, oči, das Auge, die Augen, nos je podobne, die Nase, Mutterland veľa rozpráva, takže ústa sa povedia der Mund. Keď nás boli hrdlo, vezmeme si pastilky Hals, čiže je to der Hals. Brúzvili sme veľkú hruď a hruď sa povie die Brust. Bachor je brucho, čiže brucho sa povie der Bauch. Chrbát. Nemá veľmi logiku, je to der Rücken. Potom máme plece, die Schulter, ruka, der Arm, prs, ruka. Viete, čo som vám tam kružkovala? Je to die Hand. Prsty na ruke, die Finger, a jeden je der Finger, na nohe, Zehe, alebo die Zehe. Hen, noha, das Bein, koleno, das Knie a chodidlo, der Fuß. Myslím si, že toto sú najpodstatnejšie veci. Tu som si to trošku tak zjednodušila. Nebudeme sa všetko učiť. Budeme iba to, čo je dôležité. Dobre, čiže prvé sa naučíme innere orgány, vnútorné orgány a potom sa naučíme nejaké časti z kostry. Takže, pozrime sa innere orgány. Chýbajú mi tu členy, čiže ja vám ich tu dopíšem. Das Gehirn je mozog, ten sa nám zíde. Schilddrüse je štítna žľaza. Schild je štít. Drüse bude žľaza. Die Lungen, plúco, plúca. Das Herz, srdce. Die Gallenblase, blase je mechúr. Gale je žlč. Čo to bude? Žlčník. Ale potom máme ešte močový mechúr, to by mohol byť urín bláze, alebo iba bláze. Der Darm, a je to D, samozrejme končí na E. Der Darm, die Derme, črevo, čreva. Der Blind Darm, slepý je blind, čiže také to bude črevo. Môžem vám to tu napísať. Slepé. Dünn je tenký. Aké to bude? Tenké. A diktárm? Diktárm bude hrubé črevo. Bauchspeichel drüse je, to vám netreba, je, to je pankreas. Toto áno, der Magen, Magen probléme. Žalúdok, der žalúdok. Milc je, die Milc je slezina, to nie je tak dôležité. Čiže čo si zapamätáme, opakujem ešte raz.
Das Gehirn, mozog. Kto chce, pamätá si die Schilddrüse, že drüse je žľaza. Nemusíme, nie je to nevyhnutné, nejdete robiť nejakého lekára alebo sestru, ktorí nejdu teda. Die Lunge, die Lungen, pľúco pľúca, das Herz, srdce, die Gallenblase, žlčník, der Darm, Blinddarm, Dünndarm, Dickdarm, črevo, der Magen, žalúdok, a to je všetko, čo si budeme pamätať z vnútorných orgánov. A pozrite sa, na aké dôležité oni tu zabudli. Die Leber je pečeň. A die Niere, no na takú dôležitú vec zabudli. Die Niere a množné číslo Nieren sú obličky. Lieba, pečeň, níre, níren, obličky. Ideme na kosti. Kosť sa povie buď das Skelet, vidíte, das Skelet je kostra, buď Knochen, akože ak nájdem niekde kosť, tak je to der Knochen. Ale v súvislosti s pomenovaním jednotlivej kosti, uvidíte, používam aj Bein. Takže, čo mňa zaujíma? Der Schädel, lebka. Možno sa nám zíde. Hľadám, čo sa nám tu zíde. Čo? Das Schulterblatt. Blatt je list, Schulter je rameno. Čo myslíte, čo to bude? Lopatka. Das Schulterblatt. Das Schlüsselbein, pozrite, tu je ten bein. Das Schlüsselbein, Schlüssel je kľúč. Aká kosť to bude? Kľúčná kosť. Die Rippe, die Rippen, rebro, rebra. Ale veľmi dôležitú vec vás chcem naučiť toto. Die Wirbelsäule, je to dosť maličké, tak musíte len podľa toho, ako je rozprávam. Die Wirbelsäule. Wirbel je stavec. Säule je stĺp, ako keby to bol stĺp stavcov. Ešte sa použije jedno slovíčko, je na to Rückgrat, das Rückgrat na chrbticu. To si myslím, že je dosť dôležité slovíčko. Každý má dneska problémy s chrbticou. Rückgrat alebo die Wirbelsäule, áno, chrbtica. Brustbein, viete čo, hrudná kosť. A tu ešte jednu vec a týmto budeme končiť. Das Becken, panva. Das Becken, panva. A to je všetko, viac vám k tomu netreba. Čiže poďme ešte raz, ktoré kosti. Schädel, der Schädel, lebka. Das Schulterblatt, lopatka. Das Schlüsselbein, kľúč, to sme sa už učili pri hoteli. Schlüsselbein, kľúčná kosť. Die Rippe, die Rippen, rebro, rebra. Die Wirbelsäule, alebo das Rückgrat, chrbtica. A ešte sme sa učili das Becken, že je panva. A to je všetko. Das ist alles für heute. Bis bald!